Vieš, ako aj potom tam musíme nechať. Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Milí moji pútnici, milí veriaci, bratia a sestry v Kristu, všetkých vás srdečne vítam na dnešnej slávnosti, na slávnostnej svätej omši, túto 7. veľkonočnú nedeľu. Máme dva veľké dôvody tešiť sa z dnešného dňa. Prvý a hlavný je, že otec Sebastián slávi 60 rokov kňazskej služby. Je to veľký Boží dar, že sa dožíva ako kňaz tak pekného veku v službe Ježišovi Kristovi, v službe Bohu, v službe ľuďom. Tak ako budeme počuť aj v príhovore, celý svoj život obetoval trojedinému Bohu, obetoval ho za budovanie jednoty, za šírenie pokoja a ohlasovanie Ježišovho učenia, Ježišových slov. Takže predpokladám, že všetci kňazi, ktorí sme tu prítomní, ale aj tí, ktorí spovedajú, obetujú svätú omšu za nášho otca Sebastiána. Ja ďakujem Bohu, že ho máme medzi nami, aj keď už má podlobené zdravie. Čítanie zo skutkov apoštolov. Štefan, plný Ducha Svätého, úprene sa zahľadel na nebo, uvidel Božiu slávu a Ježiša stáť po pravici Boha a povedal: Vidím otvorené nebo a Syna človeka stáť po pravici Boha. Strašne vykríkli, zapchávali si uši a všetci sa na ňo vrhli. Vyhnali ho za mesto a kameňovali. Svedkovia si odložili šaty k nohám mladého muža, ktorý sa volal Šavol. Štefana kameňovali a on sa modlil: Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. Potom si klakol a zvolal veľkým hlasom: Pane, nezapočítaj im tento hriech. A len čo to povedal, zomrel. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. Ja, Ján, počul som hlas. Hovoril mi: Hľa, prídem čoskoro a moja odplata so mnou. Odmením každého podľa jeho skutkov. Ja som alfa a omega, prvý a posledný, počiatok a koniec. Blahoslavení sú tí, čo si vypierajú rúcha,
Budú mať moc nad stromom života a budú môcť vstúpiť bránami mesta. Ja, Ježiš, poslal som svojho anjela, aby vám toto dozvedčil o cirkvách. Ja som koreň a rod Dávidov, žiarivá ranná hviezda. A duch i nevesta volajú, príď. Aj ten, čo počúva, nech volá, príď. Kto je smedný, nech príde, a kto chce, nech si naberie zadarmo vody života. Ten, čo to dosvedčuje, hovorí, áno, prídem čoskoro. Amen. Príď, Pani Ježišu. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Chvála Tebe, Pane. Ježiš pozdvihol oči k nebu a modlil sa. Svätý Otče, neprosím len za nich, ale aj za tých, čo skrze ich slovo uveria vo mňa, aby všetci boli jedno, ako Ty, Otče, vo mne a ja v Tebe, aby aj oni v nás boli jedno, aby svet uveril, že si ma Ty poslal. A slávu, ktorú si Ty dal mne, ja som dal im, aby boli jedno, ako sme my jedno. Ja v nich a Ty vo mne. Nech sú tak dokonale jedno, aby svet spoznal, že si ma Ty poslal a že ich miluješ tak, ako miluješ mňa. Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja, aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, lebo si ma miloval pred stvorením sveta. Spravodlivý Otče, svet ťa nepozná, ale ja ťa poznám. A oni spoznali, že si ma Ty poslal. Ohlásil som im Tvoje meno a ešte ohlásim, aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich, aby som v nich bol ja. Počuli sme slovo Pánovo. Sláva Tebe, Kriste. Drahý oslavenec, otec Sebastián, drahí bratia v kňazskej službe, milí ministranti, bratia a sestry v Kristu, také úradné privítanie, čo ja veľmi nezvyknem, ale keďže máme takúto veľkú, ako každá nedeľa je veľkou príležitosťou ďakovať Bohu a prosiť o milosti, ale teraz všetci ďakujeme Bohu za dar kňazstva, ktorým obdaroval Boh otca Sebastiana. Jednota a pokoj. Ježiš v dnešnom evanjeliu prosí Otca v modlitbe. Prosí nielen za ľudí, ktorí žili v Ježišových časoch, ale prosí za jednotu a pokoj aj dnes, lebo Ježišove slova, Ježišova modlitba je nadčasová. A v dnešnej dobe veľmi, veľmi potrebná. Na hranici medzi Argentínou a Čile, vysoko v Andách, sa vypína nádherná socha Krista kráľa s rukami vystretými nad obe krajiny. Je veľmi zaujímavý príbeh dejiny vzniku tejto sochy. Argentína a Čile žili roky, rokúce v pokoji, v mieri.
Lenže v istom čase nastal zlom, hrozila vojna, veľmi silná vojna medzi týmito dvomi krajinami. Vtedy biskupy oboch kresťanských národov vydali spoločný pastierský list, ktorý čítali na Veľký piatok práve vo všetkých farnostiach týchto dvoch krajín, práve v hodinu, keď Kristus zomieral na kríži za spásu sveta. List v mene Kristovom vyzýval k zmiereniu, k odpusteniu, k pokoju. A skutočne rozhadané národy namiesto toho, aby vyťahli zbrane voči sebe, aby sa zabíjali, podpísali pokoj a na vojnu vystrojené zbraňami všetky tie kanóny a gule roztopili a z týchto zbraní roztopených uliali nádhernú sochu Krista kráľa. Na pomník, na túto sochu umiestnili nápis: skôr sa pominú tieto hory a všetko sa rozsype na prach, ako by národy Argentíny a Čile zabudli na slávnostnú prísahu, ktorú zložili pri nohách Krista kráľa. On, ktorý nás zmieril, je našim pokojom. On, ktorý nás zmieril, je našim pokojom. O tom, ako veľmi záležalo a leží na srdci Ježišovi Kristovi vec jednoty, presviedča nás aj evanjelista Ján z dnešného evanjelia. Pán Ježiš sa modlí k svojmu otcovi nielen za apoštolov, ale aj za tých, ktorí vďaka ich slovu uveria v Neho. Aby všetci boli jedno. Pán Boh nás stvoril pre jednotu. Z lásky pre lásku, ale v jednote prežívať toto úzke spojenie s ním. Dokonca neveriaci ľudia snívajú o tom, aby sa ľudstvo stalo jednou rodinou. Dôkazom toho je takmer každý denník, či rozhlas, či televízia. Sú rôzne debaty, sedenia, manifestácie, rôzne podujatia, ktoré preberajú práve pokoj. Len žiaľ, v dnešnej dobe mnohé západné krajiny, a nie len, sa snažia vytvoriť pokoj na svete práve zbraňami. Pozrime Izrael, pozrime Ukrajina. Cirkev sa započúvala do tohto ľudského volania, ako aj do slov Krista, aby všetci boli jedno. A vychádza v ústretí, hoci možno ešte veľa času uplyne, kým dôjde k jednote, avšak už sú vykonané kroky správnym smerom. Druhý Vatikánsky koncil a čas po koncile je pokusom spolupracovať práve s Ježišom Kristom na tomto diele zjednocovania a prežívania pokoje. V jednom z dokumentov koncil hovorí: silnejšie je to, čo veriacich spája, ako to, čo ich delí. V podstatných veciach nech je jednota, v pochybných sloboda a vo všetkom láska. Milí moji, vrúcna modlitba, v ktorej Kristus prosí svojho Otca o dar jednoty pre svojich vyznavačov, nás presviedča, že jednota nie je dielom ľudí, ale je to Boží dar, ktorý si musíme vyprosovať. Dobre vieme, hovoril blahý svätý Otec Ján Pavol II počas svojej apoštolskej cesty do Škandinávie, že nie my zahojíme rany rozdelenie, nie my vybudujeme jednotu. My sme iba nástrojmi. Nástrojmi, ktorými si môže Boh poslúžiť. My máme iba vytvoriť podmienky, aby sme túto milosť mohli dostať. Boh nám ju udelí, ak sa budeme vzájomne milovať, tak ako si nás On zamiloval.
Ak si odpustíme urážky, zlobu, nechuť, to znamená, že keď sa vnútorne znovu zrodíme, teda je nám potrebná stála premena a stále započúvanie sa do Božích slov, do Božieho hlasu, ktorý k nám sa prihovára. Na tomto mieste sa oplatí položiť si otázku, v čom konkrétne spočíva budovanie jednoty. Tak ako citovanej výpovedi poznamenal svätý otec Ján Pavol II, jednotu možno budovať iba skrze lásku. Teda byť človekom, ktorý prináša jednotu, to nie je nič iné ako milovať, čiže chcieť dobro pre všetkých ľudí, nezávisle od ich národnosti, náboženstva, farby pleti, pohlavia či veku. Nezávisle od toho, či sú chudobní alebo bohatí. Prinášať do svojho prostredia jednotu, to nie. To tiež znamená modliť sa za ľudí. A zvlášť za ľudí, ktorí nám ubližujú. Príklad tejto modlitby máme práve v dnešnom prvom čítaní, v ktorom svätý Štefán sa modlí za tých, ktorí ho kameňujú. Pane, nepripočítaj im to za hriech. Budovať jednotu, to znamená usilovať sa, uniknúť rozčuľovaniu a odporu. Nevždy musí byť posledné slovo to moje, ale máme rešpektovať aj názor druhého. Usilovať sa hovoriť s ľuďmi, byť otvorený na ich argumenty a predovšetkým počúvať, čo chcú hovoriť. Dôverovať ľuďom, zmýšľať o nich dobre, byť k ním dobrosrdečný. To znamená vytvárať jednotu. Veľa sa máme čo učiť, ja osobne tiež. Budovať jednotu nakoniec znamená mať úctu k ľuďom, ktorí v spoločnosti a v spoločenstve, či už aj malom, majú zodpovedné funkcie, v takom malom spoločenstve, rodine, aby deti mali úctu k autorite rodičom, čo tiež dnes sa vytráca. Ale aj rodičia by mali úctu k svojim deťom. Milí moji, Kristus mieril so sebou nielen čílsky a argentínsky národ, keď predišiel vypuknutiu vojny a daroval im jednotu a pokoj. Pán Ježiš nás všetkých zmieril s Bohom a za všetkých sa modlil k Otcovi, aby sme žili v jednote a pokoji. Spolupracujeme teda s Ježišom Kristom na tomto diele, na tomto úžasnom diele vytvárania jednoty, pokoja, ohľaduplnosti a lásky. Ja osobne verím každého, ktorý sem prichádza na toto miesto. Minulú nedeľu som boli aj také poznámky, či patrí do tej alebo onej skupiny, či pre mňa je to človek, ktorý možno sa hľada, ktorý prišiel sem na toto miesto, na naše putnické miesto, aby zažil aj tú atmosféru, ale aj pokoj. Každý sa hľadáme. Neuprednostňujem nikoho, beriem všetkých rovnako. Kto ale vedie Boží ľud k prežívaniu jednoty a pokoja? Áno, Ježiš Kristus. Ale skrze nás, a zvlášť skrze nás, kňazov. Otec Sebastian, ty si v tých Božích rukách bol takýmto nástrojom, by sme sa spoznali tu na studničke, keď s láskou si prichádzal sem, si ma aj zastupoval, teraz nám tu pomáhaš vyslovať sviatosť zmierenia, nakoľko ti zdravie dovolí. Kňaz, ako ty, je veľkého formátu, lebo všade, kde si
slúžil Bohu vo farnostiach, si bol práve tým strojcom tejto jednoty a pokoja. Ale aj v Taliansku stále si neviem spomenúť na tú farnosť Marano Eco, stále sa milím. Svedectva, ktoré vydávali ľudia o tebe, boli svedectvami ľudí, ktorí práve za komunizmu potrebovali pomoc a ty si im ju tam poskytol. A samozrejme aj ďalšie diela, ktoré si pre Slovákov uskutočňoval. Naozaj, ja ďakujem Bohu za takého človeka, ako si ty, za teba samého, za tvoje kňazstvo. A verím, že Boh ti dá ešte silu, aby sme spoločne sa tešili práve pri sláveniach svätých omší tu na Studničke. Teraz vás všetkých chcem pozvať, aby sme sa spoločne pomodlili modlitbu svätého Františka Asijského. Pane, urob ma nástrojom tvojho pokoja, aby sme zasievali lásku tam, kde panuje nenávisť. Odpustenie tam, kde panuje krivda. Jednotu tam, kde panujú pochybnosti. Nádej tam, kde panuje zúfalstvo. Svetlo tam, kde panuje tma. Radosť tam, kde panuje smútok. Učiň, aby sme mohli nielen hľadať porozumenie, ale aby sme chápali iných. Aby sme nielen hľadali lásku, ale aby sme milovali. Totiž keď dávame, dostávame. Keď odpúšťame, získávame odpustenie a keď zomierame, rodíme sa pre večný život. Pomôž nám nielen čítať tvoje slovo, ale ich uvádzať do života. Pomôž nám nielen obdivovať tvoju náuku, ale aby sme jej boli poslušní. Pomôž nám nielen veriť v teba a milovať tvoje evanjelium, ale taktiež veriť a žiť evanjelium. Amen. Odtiaľ príde súdiť živých a mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskresenie tela a život večný. Pane, príjmi naše modlitby a obetné dary a daj, aby nás posvätná služba, ktorú nábožne konáme, priviedla do nebeskej blaženosti skrze Krista nášho Pána. Naozaj si svätý, Pane, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvom viery. Smrť Tvojou, Pane, zvestujeme
Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske, v jednote s našim pápežom Leom XIV, našim biskupom Williamom Petrom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi do svetla svojej tváre. Pamätaj, prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorí si mal od vekov zarúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si Bože pod moju strechu, ale poď si vás a duša mého zdravia.
Pôsobením týchto svätých tajomstiev oslavíš celé telo cirkvi, ako si oslavil jej hlavu Ježiša Krista, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Sú nejakí, v podstate sú tu prítomní hostia a chcú poblahoželať, zablahoželať otcovi Sebastiánovi. Vážení pútnici, priatelia otca Sebastiána, dôstojní páni, drahý oče, ja som pozorne počúval homíliu otca Jána Gondeka, ktorý vystihol hĺbku osobnosti pátra Sebastiána. Dovoľte, aby som dodal niekoľko slov do mozaiky tohto veľkého, skromného človeka. S menom Sebastián Košút som sa stretol ako mladý asistent, keď som robil výskum jazyka Slovákov na Spiši v Poľsku. Keďže otec Sebastián, ako viete, pochádza z Čiernej Hory, z obci, ktorá dnes patrí do Poľska, na Spiši v Poľsku. Spomínali tam vtedy biskupa Kalátu, ktorého som tiež neskôr poznal, a samozrejme pátra Sebastiána, vieš, to je náš človek v Ríme, ktorého som poznal potom, keď som viedol veľvyslanectvo Slovenskej republiky pri Svätej stolici. Otváral náruč slovenským pútnikom pána Nojko spolu s Evou Katrincovou a bol ozdobou na našich slávnostiach na ambasáde. Aj s gitarou. A ja som bol už na jeho jednej 60-ke. Neviem, či si pamätáš. Sebastián mal 60-ku, 60 rokov života, nie kňazstva. Ja som mal 50 rokov a mladý náš priateľ Janko Košiar mal 10 rokov kňazstva. Vymyslel, že budeme oslavovať 120 rokov. 120 rokov na počesť predovšetkým Sebastiána. Svätá omša bola v Vatikáne, slúžili pán biskup Milica, pán biskup Rušovský, mnoho našich slovenských kňazov, krajanov. Prečo to hovorím? Otca Sebastiána prišiel pozdraviť prezident Talianskej republiky, Luigi Scalfaro, ktorý už 2 roky nebol prezidentom, ale bol veľmi váženou osobnosťou a prišiel spoločne so sestrou pozdraviť nášho krajana. Som rád, že moji priatelia a kolektív, ktorý vedie pani doktorka Súcha a pán inžinier Suchy, pripravujú a pán Mindár pripravujú knihu rozhovorov so Sebastiánom. Táto kniha, na ktorú sa všetci tešíme, vyjde vo vydavateľstve v Krakove. Tam majú naši krajania v Poľsku vydavateľstvo a bude to veľké svedectvo o veľkom diele našich krajanov v zahraničí, vo vtedajšom slobodnom svete. Padre Sebastián, ďakujem ti, ďakujem Bohu, že som ťa mohol poznať. Nech ti Pán odmení všetko dobré, čo si urobil.
A ešte, ak dovolíte, jeden krátky odkaz z Ríma. Drahý náš jubilant, dnešný deň ďakuješ za 60 rokov kňazskej služby vo Vinici Pánovej. Do dnešného vďaky vzdania iste zahŕňaš tieto roky mnohoraké situácie mnohých ľudí, rodičov, príbuzných, dobrodincov i Boží ľud, ktorému si slúžil a slúžiš doteraz. Nech ťa Pán žehná a obdaruje dobrým zdravím. Ad multos agnos. Monsignor Jozef Krištof, Ústav svätého Cyrila a Metoda v Ríme. Ďakujem veľmi pekne. Veľa vážení, otecko Sebastiánko Košut, milovaní bratia a sestry v Kristu, prenádherná homília miestneho pána farára ma inšpirovala k tomu, aby som sa prihovorila vám týmito slovami. Už od počatia ľudského drobčeka po zem opúšťajúceho starčeka každúčký človek sám vždy je perfektný Boží chrám. Všetci sme sa stali krstom, jedný druhým viac než bratom, napájaný Duchom Svätým, Tešiteľom najvernejším. Príkaz stačil by nám aj jediný, čo má 2000-ročné dejiny. Miluj svojho blížneho tak, ako seba samého, aby bol na zemi raj. Vy obaja, náš milovaný oslávenec, aj vy, miestny pán farár, ste úžasnými Božími nástrojmi na tejto zemi v dotváraní stvoriteľského Božieho diela. Bojím sa a prosila som počas svätej omše za zdravie vás oboch, lebo vy milujete blížneho svojho viac ako seba samých. A preto vás prosím, aj svojmu zdraviu dávajte väčší príjm. Prosím trojjediného Boha, aby vám dal ešte pevné zdravie, šťastie, Božie požehnanie, aby ste dokázal, tak ako doteraz, byť verným a skromným nástrojom Božím, trojjediného Boha. O to prosím, aby ste ešte dlho žil a našu slovenskú zem takto veladil. Homília miestneho pána farára, keby sa premietla do všetkých našich médií, tak by Slovensko pokročilo skutočne veľký krok k mieru a to zo srdca aj Slovensku želám. Tak ako vy ste úžasnými nástrojmi na tejto zemi Božími, tak aby ste boli príkladom nasledovania hodným, tak ako náš oslávenec, ktorý svoj kríž s láskou skromne odovzdáva do rúk Ježiškových. Ďakujem vám. Ešte chvíľku pozornosti by som poprosil, tu máme aj blahoželanie nášho pána biskupa Viliama Judaka. Ctený jubilant, v týchto dňoch si pripomeniete vzácne a ojediné kňazské jubileum. Pri tejto príležitosti vám srdečne blahoželám a v modlitbe vám vyprosím veľa síly, Božej pomoci a požehnania. Odporúčam vás do otcovskej starostlivosti, Božej lásky a prosím Krista, veľkňaza, aby vám dával svoju milosť a silu. Nech vás tiež sprevádza na vašej životnej ceste mocné orodovanie našej nebeskej Matky, Panny Márie. Zároveň vám vyjadrujem poďakovanie za pastoračnú výpomoc v ostatných rokoch počas vášho pobytu na území Nitrianskej diecézy.
S katolickým pozdravom v modlitbe spojený nitriansky biskup William Juda. Otec Serafín, otec Sebastián, ja som už sa prihovoril ti a nejak som sa tak trošku zmienil, ale teraz chcem a ja sa poďakovať aj v mene mojich studničkárov, ktorí tu nás slúžia, naozaj obetujú sa. Chcú ti povedať veľké ďakujem za chvíľku aj osobne, za tvoju obetavosť, za lásku a za také otcovské vedenie. Takže, otec Sebastián, veľké ďakujeme. Táto kytica nech je naozaj takým symbolom lásky nás všetkých k tebe. Anka, dávam vám ju na starosť. Táto kytica má ísť do kaplnky, kde otec Sebastián slúži svätú omšu. Teraz sa nám prihovorí ešte otec Sebastián, po ktorom si vypočujeme fujaru. Túžbou Ježiša Krista bolo zostať navždy s nami. A takýmto štýlom, aký to urobil, to je niečo úžasné, tajomné a aktuálne a vnútorne veľmi bohaté. Je to kňazstvo. Koľko mladých chlapcov túžilo, že by aspoň mohli jednu omšu odslúžiť, keď boli chorí, pripravovali sa k kňazstvu. Tak sa to stalo, že niektorí potom žili dlho a niektorí skutočne odišli hneď do Pána, ako odslúžili omše, aspoň dve, a potom už ich Pán povolal k sebe. Ja som sa dožil práve týchto rokov, kde som si ani netušil, ani nemyslel. Veľmi veľká vďaka za to Pánovi a my sme tú vďaku všetci spoločne odovzdali za tie dary, ktoré nám dá prostredníctvom práve toho, že môžeme sprítomňovať jeho obetu, rozdávať ho a dávať do celého sveta tam, kde treba. Preto práve za všetké myšlienky, ktorékoľvek tu padli a ktoré nás obohatili o Ježiša Krista, aby on žil nami, veľká vďaka a pokračujeme v tom. Aleluja. Prajem vám všetkým krásny, sviatočný, nedeľný čas a veľa sily Božieho požehnania do ďalšieho týždňa, ktorý máme pred sebou. Po požehnaní sa pomodlíme na našu mysl. Pán s vami, Boh, ktorý vás povolal z temno do svojho predivného svetla, nech vás naplní svojim požehnaním. Amen. Keďže z dvorov nasledujete Krista, ktorý sa dnes zjavil svetu, ako svetlo v temnotách, nech aj vás urobí svetlom pre vašich bratov a sestry. Amen. Po skončení pozemskej púte nech prídete ku Kristovi svetlu zo svetla, ktorého mudrci hľadali, keď išli za hviezdou a ktorého našli s veľkou radosťou.
Amen. A požehnanie všemovúceho Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého, nech zostupí na vás a zostane vždy s vami. Amen. Ostávajme v Božom pokoji. Bohu vďaka. Zahučali lesy, kdeže sa podeli, kdeže sa podeli a moje mladé časy, kdeže sa podeli, kdeže sa bola obľúbená pieseň Pátra Sebastiána. Otec Sebastián, máme také malé prekvapenie pre vás. Žil ste na Torezíne v Ríme a spravovali ste utečenecký tábor, teda tých, ktorí tam žili. A jedna lastovička je tu, chcela by som vám poďakovať za váš príklad a za vaše modlitby. Milý páter Sebastián, ja som Vladoretka, možno si pamätáte, možno, že nie, lebo tých utečencov bolo tisíce, o ktorých ste sa starali. A
A chcem vám mene všetkých, ktorým ste pomohli počas vášho života v Taliansku, všetkým Slovákom, Slovenkám, aj Moravanom, aj Čechom, a ktorí žili v utečenskom tábore Terezína, veľmi srdečne poďakovať a prosím Pána v mene nás všetkých, aby sme sa raz všetci stretli s vami v nebi a aby sme sa mohli všetci radovať, že sme mali možnosť vás poznať a vašu službu prijať a ísť potom ďalej životom. Ďakujem vám veľmi pekne za všetko. Nech vás Pán žehná a sprevádza. Ešte sa